Dobrý deň, nachádzam sa v Radoli, vedľa veľmi dobre známej pumpy. Červená pumpa v Radoli, okolo nej každý išiel a veľa dotazov a veľa ľudí sa pýta, kedy konečne sa začne búrať táto pumpa. Potvrdili mi to aj zamestnanci pumpy, že je to jedna z najčastejších otázok. Odpoveď je, nebude sa búrať a bude v prevádzke stále, pretože ponad túto pumpu bude vedená tá diaľnica, i napriek tomu, že pumpa samozrejme leží v tom koridore diaľnice. Tu za mňou, presne na úrovni, na konci tohto parkoviska, bude vystavaný veľký mostný pilier, 95 metrov odtiaľ za pumpou bude ďalší pilier a ponad pumpu bude obrovský most, ktorý bude vo výške spolu s protihlukovou stenou vo výške nejakých 19 pri Radolskej križovatke až do 20 metrov. To znamená, že vznikne tu obrovský most, ktorý pôjde ponad pumpu a ďalej popred Budatinskú Lehotu, a to všetko vo výške 7-poschodového paneláku, čiže vznikne jedna obrovitánska stavba, ktorá zmení celý vizuál tej krajiny tu pri Radoli. Takže pumpa ostáva a diaľnica a všetok ruch sa bude diať 15 metrov nad touto pumpou.